Kovy, ktoré formovali dejiny. Výstava s názvom Život zo striebra a ocele je všetkým prístupná vo Vlastivednom múzeu v Galante. Vernisáž práce manželov Môcových sa konala 11. septembra. Mečiar a šperkárka predstavujú dávne umenie aj prepájanie minulosti so súčasnosťou. V minulosti výroba mečov bola rozdelená medzi viacero ľudí, medzi viacero povolaní, ale keďže dnes už takáto špecializácia neexistuje alebo existuje len v obmedzenej miere, tak v podstate ja musím byť, dá sa povedať, majster tisícich remesiel. Stavba materiál kovácké spracovanie, leštenie či výroba ostatných častí meča. Ľudia si aj dnes dávajú vyrábať meče a nie sú to len zberatelia či tí, ktorí sa venujú historickým bojovým umeniam. Nechávajú si to vyrobiť ľudia, čo sú potomkami možno nejakých šlachtických rodín, ako nejakú pamiatku, upomienku na svoju minulosť alebo minulosť svojej rodiny. Nechávajú to vyrábať otcovia pre synov alebo manželky pre manželov, pretože ten meč je dodnes pre veľa ľudí symbolom nejakého muža alebo toho, čo by muž mal reprezentovať, silu, odvahu, česť. Aj vďaka jeho obrovským znalostiam tých pôvodných technológií, čiže vlastne sa snažíme prepojiť to staré, to, čo on ovláda, a nové, to znamená metalografické analýzy čepely a podobne, a na základe toho rekonštruovať vlastne spôsoby technologické tých starých majstrov z toho 11. a 14. storočia. Keď mužom meč, tak ženám šperk. Vlastivedné múzeum predstavuje fascinujúci príbeh striebra a ocele vďaka vybraným umelecko-remeselným dielam šperkárky Henriety Môcovej, ktorá si vybrala folklórny motív a spracovala ho na moderný šperk. Myslím si, že je to veľmi vhodné oživenie slovenského folklóru a je to veľmi dôstojné prevedenie našich tradičných motívov. V dnešnej dobe áno, obliekajú sa ľudia do krojov, ale je to skôr také výnimočné a obmedzené na nejaké folklórne slávnosti. Týmto spôsobom sa môžu ľudia vyjadriť v bežný deň, doplniť svoj outfit, vyjadriť svoj pôvod. Išlo o prvú autorskú výstavu archeologičky Beaty Sépovej z Vlastivedného múzea. Téma ako prišla ku mne vďaka tomu, že pán riaditeľ archeologického múzea v Bratislave vlastne prišiel spolu s pánom Mocom dokumentovať naše zbierkové predmety. A vtedy vlastne tá myšlienka vznikla, že keďže tu máme zaujímavé nálezy, oni majú jedinečné umelecké diela, že by sme to mohli spojiť a prepojiť tú minulosť s tou súčasnosťou. Vkladom zo zbierky múzea boli historické meče. Sú zo stredoveku a našli sa vlastne často pri stavebných úpravách korít riek. Výstava je návštevníkom k dispozícii do konca novembra. Michaela Matušková, Televízia Krea.